Kto si má? Dobrý deň ľudia, som späť, toto je moje prvé video, čo som natočil ešte short a bude to brávko. Na mojom kanále boli asi iba, koľko tam bolo videí, asi iba 2 videá z brávka. Pamätám si, že tam bol Miko, Radina Mika a potom tam nebol tam Push Edgara, sa mi zdá, neviem. No, každopádne dneska by som si chcel pušnúť Darryla, ktorý je teraz strašne overpower, lebo má tie 2 ultiny mu pridali a chcem to pušnúť na pravú bále. Počkaj, máme peniaze. To potom urobíme na konci videa. No, každopádne ideme na to a aspoň taký 19 rank by som chcel dať. A keď sa podarí, tak aj 20. OK, poďme na to. Po dlhej dobe video, normálne. Prázdniny boli super a ideme. Školský rok začal a ako tie prázdniny zbehli celkom rýchlo, ja by som sa vám priznal. Čiže takto. No a je tam už hneď gólik, výborne. Tejka 72 dala gól. No, ideme. Tu je zase tento Mortisák. Druhýkrát je down. A je to tam? GG hra. Krásne. GG. Takže prvá hra, ak to takto pôjde ďalej, tak podľa mňa určite paráda. No, takže máme aj quest, bravo, super, máme plugin. No, a teraz vrátim trošku do minulosti. Ak si pamätáte sériu Mňam, adventný kalendár, tak toto bola podľa mňa moja obľúbená séria. No, proste best. No. Pozri sa, ježiš, klenci. Ten boli. Pozri, ja si peknem loptu. Pozri sa, tam si odhodím. Ale toto som asi RIP. Dobre, aspoň máme ďaleko loptu. Teraz budeme musieť brániť útok. Mek sa to tá na pôdu. Dobre. Mal som odkopnutú loptu, to som ja pokazal teraz. Ospravedlňujem sa všetkým. Prídeme, ak sa ide. Dobrý, OK, ten klan si ma dal strašne. Preto mám pocit, že dobre táto hra neskončí úplne. Pomôžem? No, GG hra. GG. Nevadí, ideme na ďalšiu hneď. Nevadí. Hneď na ďalšiu poďme, nezdávame sa. A ako sa vám páči nová sezóna v Bravovku? Ja som mal na svojom starom mobile, som mal oveľa lepší účet, teraz je to môj starý účet. Čiže takto a ideme zase ožívať tento starý účet. Super, máme toto rozbité, že stane nám tá ultina prerazí všetko. Keď vystrelí takto s ultinou, tak to som tak chcel povedať. Poďme na to, no. OK, takže ten Fang, paráda. Je tam golík, máme góla. Krásne. Alebo nie, nemáme. Ešte to bránte. Bráň to! Dobre, ideme ďalej. To bolo tesné. Ideme ďalej. Dobre, neviem, myslel útok. To sa mi hodí, skvelé sa mi to hodí. Výborne, poď ešte výborný kill. No, ale toto je RIP. Je to RIP? Není, yes, není. Daj mi to. Ojoj. Dynamic, song tutorial. Poď, Frank. Ježiši, to čo nedal? Však to mal prejsť do brány. Pre pána. To mal prejsť do brány. Taká. Ježiši. Dobre. Nie. Ten Frank čo nedal?
pre pána Jána. Bože môj. Tento push bude na 100 hodín. Ježiši, Frank, poď. Poď. Pozri sa. Nevadí, som to chcel prejsť. Tak, yes. Výborne. Chcel prejsť do branky. Som robil tú istú chybu ako Frank. Čiže paráda. Frank si to ide opraviť, pozri. To si úplne vydimičujeme. Výborne. Dobre, Frank si to nepopravil. Furt lepšie ako dostať gola, čo asi teraz sa stane. Stane sa to veru tak. Nemá ulti. Pardon. Dobre, tak toto bude možno aj 3-hodinové video. Paráda. No, to sa dá robiť, no, taký život. Ja som vlastne gadgety ešte nevyužil. Pome. Výborne. Takto to mal prejsť ten Frank do brány. Takto. Presne takto to mal prejsť. Viem, že toto asi sú blatí. To ma nezajíma. Dobre, že hráme. Dobre, že vyhrávame. Ja si dám teraz tú gadgetu. Výborne. To keby mi nahral teraz. Že mi nahráš? Nenahram. Pardon. Dobre. Kde ide? On ide s tým. Čo robí? On čo robí? Kamo, my sme už mohli vyhrať. Kamo, on čo robí? Čo? Čo urobil? Pána. Dobre, pozbývať. Dobre, na tú taru. Bombo. Ježiši. To fakt tak to malo mať. No, on to ide tam poslať. Výborne, daj mi to. Však už mi to daj, však čo robíš? Pre pána. To je taký... To je paráda. Aj do mačky. Ty nech sa... Čo? Aj bože. Nech... Pre pána. Chce robiť... Presne, no dobre, super. Kámo, to je úplne... Úplne mi to hraje do kárie, ty kokos. Paráda, fakt. Paráda. Dígol. Nie. No a tomu stôlovi to nenahrám ani keby, že čo. Za raketka. Ok. Vysabí. Ja to prejdem, vamos. Ja to tam vidím. Poďme ďalší. Poďme. Ale teraz sa fakt už budem snažiť. Na quest. Zatiaľ sme sa nikam neposunuli. Paráda. Si dáme iba na ten 18 týr, ja neviem, to je taký push, že... Poďme. Budem sa snažiť aspoň na tú 19 to dať, poď. Ok, Tara, Dynamite, Song Tutorial, ale ideme. Aha, fuck. Jaj, really. Smola. Ideme, nice, je tam golík, paráda. Super duper. Som naštvatý. Dobre, máme to veľký, úplne to tam podešujeme celé. Poďme. Dobre, one ultina, bum, čo nebolí, to prebolí. Majú tam aspoň ten stán trošku, no slow, nestán. OK. Prečo ja mám tú druhú ultinu? Ja som využil obidve. Paráda. Čo nebolí, to prebolí. Jaj. Ha. Bien, pum. Electric, perma. Pijan! What the goal! To som dal úplne náhodne. To fakt dal úplne náhodne ten gól. Dobre, už sa mi to začína páčiť, už postupujeme s tým dopredu. Ideme ďalej. Tento budeš ako taký, no. Zatiaľ sa mi tak trošku darí. Bibi je dobrá, Mortis taký, no, proti nám, že
Mortis je otrávny na Brawl Ball. Hlavne keď je to nová Hypercharge na ňo, tak je to hrozné. Ale pozri sa. On je imunný. To je paráda. To je tá gadžeta. Tam. Dobre, výborne. Tam. Výborne. Yes, výborná. Mexa. Ideme ďalej. OK. Poď, Mexi. Poď. Zabíja. Výborne. Nie, Max. Im pomôcť. Poď. Yes, Max, Bibi. Tu, Bibi. Nie. Ido feka mama, tu sa kým urevali. Výborne. Poď. Dobrá, poď, Maxa. Yes. Dobrá. Počkaj, teraz win streak. Že budeme mať ten 18. Prosím, yes. No, presne 18. Ideme ďalej. Ideme na 19. tier. Ak to pôjde takto, tak kľudne dám aj túto vecinu. Zase Mortis, Daryl, Colt. Nice, máme Mortisa aj Franka, to je výborný na tento mod. Brawlery sú to výborný fakt. Fakt, že je výborný. Pozri sa. Ten Mortis má málo HP. Tým pádom dáme taký ľahúčky kolbu. Yes, to je paráda. Super. OK, Mortis. No, to je tá sila Mortisova. Poďme dáme aj druhý gól. Teraz to tam Fire Rocket úplne dám. Vamos. Yes. Paráda. Ideme ďalej, ideme play again. Ideme. Poď, Frank, nejde. Škoda, to duo bolo výborné. Teraz dostanem takých úplných bez mozgov. Pozerajte. Úplný bez mozgovia, pozeraj. No presne, hej, úplne bez mozgovia. Ale aj oni majú takých bez mozgov. Nevadí. Ako Cold je celkom fajn, popravde. Cold je fajn. Fajný. Pozri sa. To mačky s tým dynamajkom. Musím mohol tam dať gol. Nevadí. Ojej. Musím zachrániť teammatea. Poď na ňu sa dešnem. On mi na blízko nič môže. Vorná, poď. Yes. Som mu pustil ten gól a by nemohol. OK. Na mňa. Poď. Dobre, zachránár. Výborne, to máme win. To musíme dať. Chlapci. Bum, win. Easy, ďalší. Poďme ďalej. Ide ľahko, ako masle. Ten začiatok bol taký, že dve prehry po sebe, ale teraz to ide jak nič. Aj s tými to som dal. A ide asi Squeak išiel. Ten hral celkom fajn. No, čo máme, prosím, El Primo. OK, ježiši, Clancy. Oh my god, toto prehráme. OK, ten Frank bude bolieť, ak ma hitne. Nice. Ideme dopredu, ideme. Dobre, hlavne ultimátku potrebujem, ultimátku. Výborne máme. Máme ultinu, máme gola. Yes. Ideme ďalej. A ako som vravel, tie nové dve ultiny, to je paráda. Opa. Ten Clancy má teraz tie dve útoky, to je strašne silné. Dobre, idem pomôcť. To nebolí, to prebolí. Vamos. Výborne, poď, Squeak, poď, ja viem, že nedáš gól, ale poď a aspoň to daj preveď. No, ten Gale ho zabil, ale nevadí. Vyhrávame, všetko je v kľude, no, toto není v kľude, ale toto je v kľude, poď. Mačky. Výborne, ten Frank dostal strašný damage. No, každopádne ja sa tam dešnem a úplne to tam rozpúdam. Do mačky, nie! Jaj, škoda toho. Som vravil, to je strašne silné duo, ako toto.
No 3, jo. Tak. Tomáčky, to je strašne silné. Tomáčky. Dávaj, čo tam. Výborne! Poď! Primo! Tomáčky. Poď. Nie, toto ultinu som nemusel. Dobre. Pozor. No, paráda. Výborne. Poď. Nie. Máslov. Yes. Nie. Tomáčky, toto prehráme. Toto sme prehrali. Hej. Toto sme prehrali. Hej. Aj keď. Yes. Napínavá hra. Dobre, dobrány. Dobre, to akoby Frank mal nahrať. Výborne. Poď. Výborná! Poď, prosím. Yes! Toto bola tá hra. To bola krásna hra. Nádherná hra to bola. Výborne. Skoro máme 19, ale my ideme na 20 takýmto tempom na 20, ale máme už 16 minút, tak asi iba na 19. OK, na 19. 20 dáme na budúce. Alebo to dám minimum kamery, 20. OK, poďme na to. Nie. Everyday I'm shuffling, tam je. Moje. Overpower moje, jak svinia. Dobre. Aspoň toho Edgara som zabil, hej, aspoň dáčo, hej. OK, oni boli pri sebe. No, to je ten môj. To je ten silný môj. Poďme. Poď. Dobre. Poď. Nie, ja som si to ultinu dal úplne. Super, paráda. Gól. Zaručený. Paráda. Prehrávam. Paráda, domáčky. Nevadí. Ideme ďalej. Keďže tu nepoužívam, no to je možno ten telefón. Keďže tu nepoužívam domáčky. Dobre, GG. OK, túto hru nikto nevidel. Keď poďme na tú poslednú Winster Grip, čiže paráda. Ešte 2 hry potrebujem a toto video nemôže mať 20 minút, preboha, však to nikto kúkať nebude. Prosím, nie je to čo dobre, už sa stane. Nie, ja som sa búkol. Toto nevyzerá dobre. Poď, pás, dobrá, poď. Toho Leona zneškodním. Výborne. Mortísa tiež. Výborne, deštem sa tam. Bum. Ani jedného som nezabil. To nevadí. Nie. Škoda, no. Bohužiaľ, no. Škoda to. Škoda. Škoda Simply Tlada. Výborne. Tu teraz sa rozmiestnime v bráne, chlapci. Výborne, ideme. Tomáš, pás. Leon. Ideme. Nevadí. Poď. Nejaké tam sa OCB rowly urobíme. Poď. OCB rowly. Amazing. Patrolný. Vamos. 1-0. Skvelá. Áno, Leon. Nie. Teraz rýchlo naspäť. Leon, zaspávnuj.
Poď. Yes. Výborne. Dobre, tam sa dešnem. Výborne, tu mu pomôžem. Deš. A je to tam. A je to tam. A je to tam. Je to tam. OK. Som s týmto spokojný. Sice, že nie... Opa. Nevadí, Epic. Nevadí. Dobre. OK. Som s týmto spokojný. Na budúce si dáme ďalšie video. Si dáme, že Road to 20 vytéril, hej? Tak. OK, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, odber a čaute.